Dobrý deň, sledujete posledné vydanie magazínu Košického samosprávneho kraja v tomto roku. Most cez Ružín je pre havarijný stav uzavretý pre nákladnú dopravu a po 23. decembri ním nebudú môcť prechádzať už žiadne motorové vozidlá. Okrem približne 7 miliónovej investície do jeho opravy musí samosprávny kraj riešiť ďalšie problémy s obchádzkovými trasami. Tak to dnes vyzerá prejazd po moste. Autá, aj to iba do 3,5 tony, smú prechádzať po moste len jednotlivo. Prechádzať už majú zakázané aj autobusy. Všetky autobusové linky aj z Kojšova, z Veľkého Folkmáru chodia do Margecian a tam je zabezpečený prestup na vlak. Zasa z druhej strany od Spišskej Novej Vsi Krompach, ktoré prechádzali cez Ružin a cez Jahodnu, tie tiež končia v Margecianoch a tam je zabezpečený prípoj na vlak. Výnimkou je linka z Opátky, obce najbližšej k mostu. Opáčania zatiaľ cestujú tak, že jeden autobus ich privezie k mostu, cez ktorý prejdú pešo, a na druhej strane ich čaká iný, ktorý ich zavezie do Košíc. Kým nebude most odovzdaný ako stavenisko, tak dovtedy po ňom obyvatelia z Opátky môžu prechádzať pešo. Okresný úrad vydal rozhodnutie o dočasnej prevádzke na moste cez Ružín do 23. decembra. Statik sa jednoznačne vyjadril, že ďalšie predĺženie termínu nedovolí. A tak od 24. decembra mostom neprejde už ani osobné auto. Správa ciest KSK stihla opraviť najkritickejší úsek medzi Obišovcami a Ruskými Pekľanmi, ktorým povedie jedna z obchádzok pre osobné vozidlá. Tá predĺžuje cestu medzi Jaklovcami a Košicami o 18 kilometrov. Nákladné autá budú musieť obchádzať most ešte po dlhšej trase. Najdlhšiu obchádzku by však mali Opáčania. Do školy v Košickej Belej, ktorá je na druhej strane mosta, by museli cestovať na miesto 10 kilometrov až 60. Preto sa správa ciest KSK pokúša upraviť lesnú cestu, vedúcu poza Ružín. Cestári sa snažia sprejazniť cestu tak a upraviť ju tak, aby auto po nej prešlo. Či po nej prejde každé osobné auto, to ťažko v tejto chvíli povedať. Určite si bude vyžadovať šoférskú zručnosť a zrejme aj to, aby po tejto ceste chodilo auto, ktoré má trebárs pohon na všetky 4 kolesa alebo nejakú väčšiu výkonnosť, pretože v niektorých miestach je to naozaj horský lesný terén. Takže to nebude pre každé auto, určite nie. Oprava mosta potrvá približne rok, treba totiž vymeniť celú mostovku. Napínacie laná, ktoré spevňujú súčasnú mostovku, poškodila za 50 rokov od jeho postavenia korózia a plastická deformácia. Priehyb mosta v jeho strede je viac ako 35 cm, čo 5-násobne prevyšuje povolenú normu. Momentálne sa začína pracovať na projektovej dokumentácii, na tom, čo všetko bude potrebné k výberu zhotoviteľa a k začiatiu prác. Posilňovanie ľudských práv v oblasti zamestnanosti na Slovensku. Konferenciu s medzinárodnou účasťou na túto tému zorganizovali Košický samosprávny kraj a Agentúra na podporu regionálneho rozvoja. Na konferencii odzneli zaujímavé príspevky odborníkov v oblasti ekonomiky, práva, etiky i sociálnych práv, pôsobiaci nielen u nás na Slovensku, ale aj v Čechách, Taliansku, Belgicku a Spojených štátoch amerických. V súčasnej liberálnej demokracii sa stratil človek a jeho predstava dobrého života. Aj to zaznelo na jednej z prednášok konferencie. Za uplynulé roky sa prehlbila sociálna nerovnosť vo svete i v Európe. Dôsledky znášajú doslova miliardy ľudí. Aj v KSK sú najväčším problémom nezamestnanosť a chudoba. 60% príjmov domácnosti je v pásme chudoby. 60% obyvateľov v našom kraji je v príjmovej oblasti v pásme chudoby. Postupne ako ideme, sa to nabaľuje ako snehová guľa, až sme dospeli k tomu, že je to v našom myslení, že je to v oblasti etiky a v oblasti etika priamo súvisí so zachovávaním sociálnych práv a je to v oblasti nedodržiavania sociálnych práv. V minulých 10 rokoch prešlo zamestnávanie revolučnými zmenami. Zamestnanci už nie sú ľudia či spoluobčania, ale ľudské zdroje. Na leasing si už zamestnávatelia nenakupujú len stroje, ale aj prácu ľudí. So up to 10 years ago in some way. Pred 10 rokmi bol veľký rozdiel, či ste boli vo vnútri systému alebo mimo neho. Ak ste boli vo vnútri, mali ste prístup k špeciálnym právam, k sociálnym právam. Boli ste tam vďaka svojmu pracovnému miestu. Zmeny na pracovnom trhu silno ovplyvnili možnosť ľudskej bytosti mať prístup k sociálnym právam. Tým sa dotýkame etiky ako súčasti života spoločnosti. Spomente si, kedy ste počuli o sociálnych právach. Nahradil ich nadradený termín ľudské práva.
ale sociálne práva ako ich súčasť, ako by kto si vyškrtol. Řadu práv, ktoré ústavy súčasných štátov zakotvujú, řada týchto práv je možná realizace jen prostřednictvím běžných zákonů. Otázky sociální mají samozřejmě etický rozměr a my jsme tu etiku v řadě případů potlačili. My jsme potlačili i určitou sounáležitost s tím společenstvím, s odpovědností za souseda, s odpovědností za děti, s odpovědností za budoucnost. Baťová hospodářská morálka například hovorí, že podnikání nie je činnost za účelom dosahování zisku, ale podnikání je verejná služba, služba verejnosti. Odčia s Baťovcov sa veľa zmenilo. Cieľom podnikania je maximalizácia zisku a banky, o ktorých Jan Baťa hovoril, že sú upírmi a nie pareniskom podnikania, dosahujú vyššie zisky ako podniky, ktorým požičiavajú. Propagátorom Baťovho systému je aj profesor systémov riadenia Milan Zelený, ktorý pôsobí na univerzitách v USA i v Číne. Zamestnanosť už nestačí na solidní život. A dokonce dochází třeba v USA k tomu, že ty generace dnešní poprvé v historii USA se budou mít hůře než ty generace předtím. Takže on je to velmi široký ekonomicko-politický problém, ke kterému zatím žádná politická síla a ani ekonomická síla nevyjádřila jasně, co je toho příčinou. Pokud neuděláte diagnózu a neřeknete, co je toho príčinou, no tak nemôžete hľadať léčbu. Na konferencii Milan Zelený prezentoval analýzu, podľa ktorej sa svetová ekonomika bude musieť zásadne transformovať. Kedysi sme všetci robili v poľnohospodárstve, potom veľkú časť ľudí zamestnal priemysel, neskôr služby. Zvyšovanie produktivity práce znamená, že v USA pracuje v poľnohospodárstve dnes iba 0,5% ľudí a dokážu vyrobiť dostatok potravín. No vzniká masa tých, ktorí sa zamestnať nemôžu. Dnes ich je v USA 17%. Postupne vypadávajú zo systému a tak hoci Spojené štáty dnes udávajú nezamestnanosť pod 5%, zamestnanosť je tu najnižšia za posledných 38 rokov. Riešenie treba hľadať v deglobalizácii, pretože žiaden ďalší sektor ekonomiky sa už neobjaví, tvrdí profesor Zelený a dodáva, že o konci zlatej éry globalizácie hovorili v Číne aj na základe znižujúceho sa rastu medzinárodného obchodu už pred 5 rokmi. Posilňovanie ľudských práv pri zamestnanosti, ktoré bolo ústrednou témou konferencie, bude asi jedným z kľúčov k otvoreniu ekonomiky postavenej na nových princípoch. V Janíku sa stretli betlehemskí pastieri. Vianočnú atmosféru s tradičnými zvykmi predstavili kolektívy zo Slovenska, Rumunska a Maďarska. Hlavným organizátorom medzinárodného podujatia bolo Kultúrne centrum Údolia Bodvia a Rudohoria. Miesto medzinárodného stretnutia betlehemských pastierov bolo tradične v Janíku v okrese Košice-Vidiek, kam už 15. rok pozývajú betlehemské spolky. Už 8 rokov im odborne pomáha Kultúrne centrum Údolia Bodvy a Rudohoria. Toto je veľmi starodávny zvyk, ktorý Údolia Bodvy a Rudohoria využívajú, respektíve spracovávajú mnoho folklórnych skupín, respektíve aj žije normálne táto tradícia v dedinách, ako napríklad Turnianske Novej Vsi v Hostovciach. A pre nás bolo veľmi dôležité, aby sa týchto nositeľov tradície trošku pozdvihli a dali ich na vyššiu piedestálu. Samozrejme, Košický samosprávny kraj pomáha veľmi v rámci tradičnej ľudovej kultúry. Folklórny spolok Pristaše z Košíc, ktorý vznikol pred rokom a pol, sa venuje tradičnému folklóru. Predstavili jasličkovanie z Hrabkova z obce na hranici Spiša a Šariša. Náš jeden veľmi dobrý kamarát, Jozef Lipták, on to rozbieral na základe nejakých rodinných záznamov aj známych, čo mal po dedine. Spísal to, mám to aj znotované, no a vlastne na základe toho my sme to vedeli naštudovať a vieme s tým aj chodiť vlastne. Na stretnutí betlehemských pastírov mohlo obecenstvo zazrieť ozajstnú zriedkavosť. Maďarský súbor z oblasti Balatona priviezol betlehemskú bábkohru, ktorú v takejto forme hrajú ešte na Ukrajine.
Vianoce patria k najkrajším sviatkom v roku, na ktoré sa patrične všetci pripravujeme. Pri výbere vhodného darčeka pre našich blízkych, ale aj pri zdobení našich príbytkov častokrát hľadáme inšpiráciu. O tom, že aj seniori či ľudia so zdravotným postihnutím nás dokážu inšpirovať, vás presvedčia klienti zo zariadenia sociálnych služieb Subsidium v Rožňave. Klienti a pracovníci Rožňavského subsidia zariadenia pre seniorov a domova sociálnych služieb sa na Vianoce pripravovali už od začiatku decembra. Priestory vyzdobili vianočnými ikebanami a ozdobami, ktoré vlastnými rukami vyrábali v dielni v rámci ergoterapie. Za to obdobie, ktoré sa venujeme ergoterapii, sa nám podarilo vytvoriť takú homogénnu skupinu, ktorá je pozostáva približne z rovnakých diagnóz. Podstatné pre nich je to, že vykonávajú nejakú aktivitu a sú vytrhnutý z toho stereotypu bežného života. Dnes pracujeme na takých vianočných ozdobách. Na zhotovenie vianočnej ozdoby potrebovali klienti zariadenia polystyrénovú guľu, ktorú možno kúpiť v papierníctve, ozdobné servítky a lepidlo. Máme tuto tieto vianočné gule, ale sú len čisto biele a treba ich ozdobiť. Tak máme obrúsky, všelijaké vzory, vyberáme z toho a tešíme sa z práci, lebo čakáme veľké sviatky. Veľmi pekné je tu na Vianoce, veľmi pekné. Zvykneme 4 alebo 5 sme, že na štedrý večer zaspievame pod jedličkou Tichá noc. Tichá noc, svetá noc. Aj túto originálnu vianočnú guľu ste si mohli za symbolickú cenu kúpiť 5. decembra na prezentačno-predajnej výstave na úrade KSK. Ak ste tak neurobili do konca roka, ju môžete dostať ešte priamo v zariadení na Betliarskej ulici číslo 18 v Rožňave. V rámci kraja predávajú výrobky klientov aj ostatné domovy sociálnych služieb na vianočných trhoch. V Košiciach ich nájdete v regionálnom informačnom bode na hlavnej ulici číslo 48 aj v novom roku. Peniaze získané z predaja budú použité na kúpu nových materiálov. Klienti zariadení tak budú môcť opäť tvoriť a vyrobiť niečo jedinečné. Štedrovečerná večera si žiada krásnu slávnostnú tabuľu. Sviatočne ozdobené stoly aj chutný recept pre tento okamih starostlivo pripravili žiaci Hotelovej akadémie v Spišskej Novej Vsi. Tradične v predvianočnom období žiaci Hotelovej akadémie v rámci školy pripravujú nesúťažnú prehliadku vianočných tabuľ podľa vlastného uváženia. V dnešnej dobe môžeme na ich prípravu použiť rôznorodé materiály, rôznorodé pomôcky, dekorácie. Myslím si, že každý, ak nájde niečo pekné, čo sa mu páči, môže pri tejto výzdobe použiť. Pokiaľ by sme sa však mali držať trendov, tak týmto Vianociam dominuje severský štýl, inšpirovaný prechádzkou po zamrznutej krajine. Používali sme skôr také studené, biele, sivé farby. Použili sme tu množstvo sviečok, aby to dotváralo takú atmosféru, trebárs šišky, nejaké stromčeky maličké. A konkrétne k prestieraniu je to prestreté na také viacchodové menu. Prestieranie vhodne doplňajú poháre z brúseného skla, ktoré dodajú tabuli štipku luxusu a lesku. Ku krásne prestretému stolu patrí aj chutné jedlo. Žiaci vsadili na zdravú alternatívu štedrej večere. Pripravili lososa na pretláčaných zemiakoch a špenáte. Čo potrebujeme na prípravu tohto jedla? Lososa, zemiaky, špenát, cibulu, citrón, koreniny a balzamiko na dozdobenie. Ako prvé uvaríme zemiaky, popri tom tepelne upravíme špenát, ktorý dochutíme troškou cesnaku a olejom. Spolu ho potom zmiešame s pretlačenými zemiakmi a dosolíme morskou soľou. Ani príprava lososa nezaberie veľa času. Osmahneme ho na oleji s cibulou, cesnakom a citrónom. Lososa musíme okoreniť počas opekania solou a peprom. Každú stranu opekáme do rúžova po 5 minút. Na tanieri to môžeme ozdobiť balzamikom, použitou cibulou, citrónom, redkvičkou a prajeme dobrú chuť. Tento recept si môžete vyskúšať aj inokedy, nielen na štedrý večer. Prajeme vám príjemné prežitie vianočných sviatkov a tešíme sa na ďalšie stretnutie pri magazíne KSK v novom roku.